Pozeráme sa na budovu tzv. Chemonského internátu v centre nášho mesta, ktorá už celé roky svojou estetickou úrovňou nerobí dobrý dojem. Problém, pred ktorým stali všetci primátori predo mnou, zostal nevyriešený z jediného dôvodu. Chýbali financie. Mnohí ľudia mi hovoria, využij eurofondy. Nuž, áno, ale je tu jeden zásadný problém. Ak sa verejné budovy využívajú komerčne, teda že sa v nich priestory prenajímajú na viac ako 20% podlahovej plochy, použitie eurofondov alebo iných dotácií je vylúčené. To je príklad aj tejto budovy, ktorá je využívaná celá komerčne. V tejto dobe je všeobecne známe, že všetkým mestám a obciam na Slovensku chýbajú na rozvoj peniaze. Získať ich na rekonštrukciu Chemonského internátu sa dá jedine odpredajom prebytočného a ekonomicky neefektívneho majetku prostredníctvom verejnej obchodnej súťaže. Vo vedení mesta sme sa za podpory veľkej väčšiny poslancov rozhodli odpredať 3 budovy. Budovu súkromnej školy EBG za 470 000 eur, za jej prenajom sme doteraz dostávali 14 000 eur ročne. Trvalo by 35 rokov, kým by 470 000 eur mesto získalo za nájom. Druhou budovou bola bývalá ruská kniha, kde bol znalecký posudok vo výške 185 000 eur. Ročný nájom predstavoval asi 9 000 eur. Treba dodať, že neprenajímané priestory v nej boli už vo veľmi zlom stave, takže by sme do nich museli investovať ďalšie 10 000. Predali sme ju vo verejnej elektronickej aukcii za 592 000 eur, čo je 320% viac oproti cene znaleckého posudku. Tretiu budovu, archív, za ktorú sme inkasovali ročný prenájom vo výške 10 000 eur a ktorej znalecká cena bola vo výške 151 000 eur, sme opäť v transparentnej elektronickej aukcii predali za 211 000 eur. Spolu sme takto získali za tieto ekonomicky nevýhodné budovy viac ako 1 200 000 eur, ktoré využijeme na rekonštrukciu Chemonského internátu. Momentálne pripravujeme projektovú dokumentáciu a verejné obstarávanie na zhotoviteľa stavby. Nezvratné fakty o predaji budov sú zároveň reakciou na bludy uverejňované na sociálnych sieťach bývalou primátorkou a súčasne trojjedinou poslankyňou. Pani Vaľová chrlí jed a klamstvá, spolieha sa na krátku pamäť verejnosti. No, mýli sa. Pani Vaľová za svojej slávnej éry primátorovania rozpredala 5 mestských budov, v celkovej sume iba 285 000 eur. Je to o 1 000 000 eur menej ako my teraz pri 3 budovách. Ona však len tak, bez aukcií. Nepochválila sa, že budovu bývalej mestskej polície strelila za 50 000 eur, pričom cena znaleckého posudku bola takmer 100 000 eur. My sme podobnú budovu v rovnakej lokalite predali za 211 000 eur. Štvornásobne viac. Napokon ešte jedna pikoška. Teda, kde by ste hľadali budovu, v ktorej je poslanecká kancelária pani Vaľovej? Tiež sa nepochváli, že vypudila poľovníkov z bývalého domu poľovníkov na Lipovej ulici v centre mesta a odpredala ich budovu za 63 000 eur, pričom znalecká hodnota bola aj v tomto prípade takmer 100 000 eur. A dnes mi pobúrení obyvatelia mesta hovoria, že sa tam pani Vaľová pravidelne stretáva so svojimi kumpánmi a je tam aj veselo. Porovnajte si túto cenu, prosím, s budovou, ktorú sme v centre mesta odpredali za takmer 600 000 eur, teda 10-násobne viac. Tak iba toľko na okraj hystérie, ktorou sa v ostatnom čase verejne prezentuje stále viac nervózna pani Vaľová. Stav verejných budov v našom meste mi ako primátorovi nie je ľahostajný. Momentálne rekonštruujeme po 50 rokoch aj mestský úrad. Základnú umeleckú školu, kúpalisko, pripravili sme projekty na rekonštrukcie ďalších škôl. Robíme na tom, čo pani Vaľová neurobila a nenecháme sa jej vulgárnosťou a šírením nenávisti znechutiť.